počet, posledný vinc dáme. To bola strašná dúfačka tá posledná hra, takže celé zlé. Teraz dosť bolo to vyzerá, nikto nepíše v čete, ja si to rozprávam, ide mi takáto pesnička. Bože môj, ja si tak ľúbim. Ja som taký crazy. Ach jaj. Máme špatulku. Máme pirata. Čardeja pirata. No mi strašne ľúbi, aké má efekty tých kariet. To je strašná pecka to je. Strašne dobre to vyzerá. Uvidíme, no, čo bude. Už niekto má 300 na jednotke, tak chod do prdele. Či na dvojke, to je akože katastrofa. Fajn itemy. 2-2 dosem zo všetkého. Toto nepochopíš chat. Zoberme Lulu. Zoberme Lulu a uvidíme. No je tam Lulu k tým, tom. Kaš. Strašné. Pekne začal takto. Neviem, koho z týchto si nechám dokonca. Ja ako moc mu nechcem dávať toto. Strašne rád by som niekomu dal, ale... Musí byť DPS-ku, čo budem hrať dokonca až. Rád by som išiel aj týchto meniacich sa zase, ale dosť ťažké to je. Chudák s jednotkovým. Au, toto bolelo, toto veľmi bolelo. Au, toto strašne muselo boleť. Obi dvoch trafilo. Také arenže niekedy pri týchto AOE efektoch. Tohto nechcem ísť teraz.
Bol lepší títo dvaja plus heal. 40x4 je 120. Ten dá koľko damage? 150, tento lepší o niečo. Aha, no tento má priestor tu takto, hej. Ako tento bude mať trojkového hneď. A 3 itemy. 3 itemy a toto. Čiže ako sa mu to podarilo, povedzte mi. What the fuck? What the fuck, man? What the fuck, man? What the fuck, man? Co to je ako nonsense? Co to je nonsense? Mám dvojkovú Lulu. Dvojkové Darius'a. Toto vyzerá ako komp. Rytier, rytier. Mám dvoch rytierov, viac netrvá. Mám dvoch, to úplne stačí. Dva je úplne stačia. Co to nakúpim? Potom to predám, nakúpim to zatiaľ. Lulu je OP, ale Lulu chceme skôr niečo v štýle iného dať. Neviem presne, jak sa to skladá, to je tá moja chyba. Neviem presne, jak sa skladajú niektoré itemy. Dám preč. To je draft. Neviem, čo chcem draftovať. Špatulu. Špatula, som celkom zhodol, to je špatula. To by sa mi dosť hodilo. Inak tam je... Nech zajte mám, neviem moc. Asi toto. Do kvapky. Alebo do luku. Ale skôr sa nestihol. Ja som si není úplne istý. To sa nie istý ničím. Vôbec nie tým, čo pôjdem hrať. Toto potrebujem pozrieť. Toto je čarodej. Čašo veľa tých pavúkov je. To je pre mňa možno, že aj dobré. Možno, že aj dobré, že je veľa pavúkov ich. Ak tento dosť veľké bomby dáva ako damage. Tohto dám preč. Dobre. Čo tam je? Prízrak. Mám prízrak. Nemám čarodeja. Nemám žísky. Žísky nie je ani šlachtic sa mení, že? Idú popy. Popy je Jordil. Pôjdem toto. Pôjdem popy. Ak to nechám takto s týmito troma, vyzerá by celkom... Tri tanky a jeden heal. Vyzerá ako dosť dobré. Pokiaľ ten heal je nenapadnutý z hľadu. Hej. A našťastie ten heal sa healuje. OK. To je celkom fajn. Toto vyzerá, že by mohol byť dobrý komp. Dám k tomu Poppy. Poppy je tiež rytier, nie?
Máme tých 4 rytierov. 6. A 6 rytierov. Viem určite hrať. Markana je čarodej, je to zoberené. Čiže tie ľadové nebudem. Ľadové nie. No dáme popy. Má 4 rytier, znamená, že plus 30 blokovaný damage. Ak budeme mať frontline, ako hovado, ty kokos. A stále zostáva potom komu dať tieto veci. Jakému tanku? Čarujej. Lulu popy. Mám 4 rytierov. Zajímavé. 4 rytierov, 2 jordilov. Tretí jordil bude asi zároveň čarodej jordil. Bolo by to asi tak fajn. To je vlastne tento, hej. Tým pádom končím s týmito blbosťami. Tento ma asi rozbije. Není isté. Popy, poď heal, popy. Tento je dobrý, tento je moc. Moc veľký a tak mal už. Tak, takéhoto stánka mi asi nezabijem, podľa mňa. Mám dvoch Veigarov už. Po Veigarov. Najprv Morganu pôjdem. Najprv Morganu. Ostatné si necháme. 4 rytieri. Pogchamp. Pogchamp. 5. je Henten. A 6. je legendárka. Hej, Kyla. Easy game. 4 rytierov som teda ešte fakt nešiel. Aby sa mi podarilo všetky dať na dvojku, tyko to bylo Pogchamp. Asi mám ich všetky na dvojke, ešte popy nemám. Máme aj popy. Pohoda. Asi tu robíme si to miesto, prosím, lebo... Počkaj, mám tam bordel. Popy na dvojke. Zadám level a potrebujem ďalšieho. Už keď sme začali s rytiermi, tak to nejak dotiahneme do konca. Stále neviem, komu dám tie itemy. Do jedného hra najlepšie vydrží popy. Ja som aj popy. No a teraz bude draft. Draft. Zoberiem opasok. Popy s týmto. Popy so štítom by som mal zobrať. A zase potrebujem aj DPS-ku budem potrebovať. DPS-ku už není. Popy so štítom. Popy so štítom na trojku, popy to vyzerá dosť fajn.
Opi došli to vyzerá celkom fajn. Uvidíme, čo z toho bude nakoniec. Šlachtic. Šlachtic nie je to isté ako rytier, čo? Toto je aj šlachtic. No nie je šlachtic, aj toto. Tohto by som chcel, ale za čo? Dám zatiaľ za tú Morganu dám preč. Dobre, popis, skúsme to takto zatiaľ. Zabili mi heal, a to by nemalo vadiť až tak. Pozrite, jak sa popis devastuje. Popis devastuje. Ale za to keď nedáš, no a to zase nedáš, môj. Ty kokos. Takto sme prehrali, takto biedne. Toto. Prepáč Morgana, musíš bohužiaľ chvíľku počkať na svoju príležitosť. Aj tak kým budem mať level, asi teraz by som mal mať level. A dám tam aj tak tohto tam dám. Lebo to je Jordil a toto má vlastne šancu sa vyhnúť útokom. To možno najedné, keď si myslím, že dostanem popy. No to je dosť blbé synze. Ok, nice. Very nice. 8 je v pohode. Každé to mám takto rozostávané. To je moc dobré. OK, hladí. Skúsime. Mám to niekomu dať toto. Ono tomuto by som to mal dať. Potom rýchlejšie bude mať manu, rýchlejšie bude liečiť. A ja tam určite chcem. Pochybnosti o tomto iteme. Kdykoliv nepřítel zešle kouzlo, to znamená, vždy keď bude kouzlit, 150 damage dostane. A to je dosť silné, ne? To je dosť silné, podľa mňa. To je toľko tých... Počkáme ešte chvíľočku. Au, toto bude boleť. Toto bude boleť. Či aj nie. OK, to je tá ona dáva, Lulu. Lulu celkom dáva s tým attack speedom. Lulu to celkom dáva. Tohto nič. OK, začíname mať peniaze. Začíname mať peniaze. Nechceme to posrieť potom, hej, s peniazmi. To
strašne ďaleká cesta, kým budeme mať na trojke náhodou nejakého z tých rytierov. Ale nepotrebujem toho 5. 6. zohnať. 5. 6. 5. je 5. Kyle a 6. je ten oný ľadový. A ja sa zabudol, že mám aj toto. To dostávam tiež. OK, fajn, mám dvojkového. Mám dvojkového, to je celkom fajn. To stále niekoho zabíja na nikačko. By sa mohlo ísť možno takto. Ej, majú akože full protection. Full protection. Aj to sú zas títo. Ale dosť veľa jednotkových má, to by mohlo byť fajn. Takže po tých jednotkových nestrieľa. OK, nice, prvý hýkačko. Druhý hýkačko. 34 tisíc, dosť pohoda. Dosť ťažká pohoda. Dobre, teraz chceme také, čo nám pasuje do kompu asi. Nechcem aj ten, chcem čo nám pasuje do kompu. Toto nám pasuje do kompu, je jediné. Či chceme tohto malého. Čardeja. Mohli som ísť aj špatulu. Špatula nám tiež pasuje do kompu. Ale špatula neostala. Špatula neostala. Chudák, jak tam zostal sám, osamelý. No aj nikto nechce. Legendárka, nikto nechce. Keby to je HS, tak všetci sú rozbehnutí, potrhaní na kusy. Na čo mu to chcem dávať? Lulu. Kúpili sme Lulu. No tak tento je moc. Tohto nedám asi. Tohto asi nedám. Sašer tam zničila tá legendárka, tá má. Toto Trukoman ma rozbil. Hľadovcový rytíš. To je to, čo hľadáme. To, čo hľadáme a potrebujeme level. 14 goldov. Vôbec som tam dať teraz 14. Dám tam teraz, potom bude oddychové kolo. Mám 5 rytierov zo 6. Asasiny proti rytierom. To je celkom zaujímavé. Celkom zaujímavé čet. Rytieri sú lepší. Rytieri a jodrilovia. Rytieri a jodrilovia sú silnejšie ako asasíni. Môže byť. Co do mňa by nikdy neťažilo. Keď nebude nejaké itemy,
Ale to celkom. Toto ma dosť baví napríklad táto, alebo také som ešte nehral. Rytieri, že by som ich mal 6 a Jordiliov. Tých asi 6 mať nebudem, ale toto stačí. A potom pojdem Čarodej, Ledovcovi a Prízrak. To mohlo byť celkom fajn. No nemôžete všetko naraz, ale ono tak vyzerá, keď ješte všetko naraz. Ako tá hra pred touto. Ešte nejaká vesta. Neviem, som dal tej... Boli tu odolnosť. Keď už toľko vesty máme. Čo je odolnosť voči mágii? A. Nepredal svoj život. Možno by som to mal dať. Kde to je? Dám to tam, kašľam na to. Je tu damage proste len. Budem ho potrebovať. Budem potrebovať ten damage. Tak či tak. Týchto neporazím, títo budú prví. Tento trukomán to vyhrá si. Ak budem stretávať ja. Tohto nedám. Dôležité je, že mi nezabral veľa HPčok. Dobre, máme 50. Čo chceme s tými 50-timi spraviť? Chceme asi čakať. Chceme čakať, kým môžeme čakať. Nechceme chodiť proti tomu Trukomanovi a možno aj proti tomu Dujaremu. Keflecker. To by mohlo byť zistelné. Ale to je ten zasasin mi. To sa dá poraziť. Sa dá teda dosť kvalitne poraziť. Tak to vyzeralo aspoň zatiaľ. To bolo celkom pohode naposledy. No ale nejako sa vylepšil do ryti. Veľako sme to nedali, chat. Do prdele. Zasa mi život, 19 života, to bola veľmi bolestivá prehra. To bola strašne bolestivá prehra. Ja tam bol tento. To asi už tohto neposlám. Na Grena sa serem. Grena nebudem. Tohto by sa mohol skúsiť. Nemám kam dať. Lulu. Ok, máme Lulu komplet. Lulu to rozbíja. Aha, Lulu popí. Títo traja sú pokčajme, govado. Strašne hrnčí hierovia kvôli tomu uhnutiu, ale potrebujem špalu tu. Sú dve a idem prvý. A tohto treba zobrať, lebo jeden ho hrá. Ale tu mám rytiera na druhej strane, to bol môj rytier. Takže ako halus. A tak či tak potrebujem proste to miesto, aby som vedel dať niečo na ten board pondený. Lebo minia, golda mi to dosiahnuť by trvalo dosť dlho. Zaskaj, čo tam dáme? Tam poli alebo...
Dáme tam damage, málo damage mám. Tak to by to malo byť. Prízrak čarodej. Potrebujem aj prízrak aj čarodeja. Vyzerá zaujímavo. A mám koľko mám? 8, 8 mám, 8 z 8 mám, hej? V 7 kole mám 8 postav. V 7 leveli. Čiže tohto preč, hej? Takto, mám prízrak aj čarodejov, všetko mám, ty kokos. No, okay, uvidíme, uvidíme, aký bude ten katus. Teraz, keď je takto vylepšený. So všetkými buffmi, čo k tomu majú byť. Ako to zove, čarodejov máme od rilov, rytierov a prízraky. Pohoda. Pohoda, chat. Takto majú tie hry vyzerať. Ideš rytierov a postupne vybuduješ celý tým. Máme popy. Máme tohto. A ešte by to chcelo tohto. No čiže podľa mňa GG, toto už nemôžem prehrať asi. Ako môžem, ale nerad by som bol. Bolo by to dosť blbé, keby to prehráme. Mám troch mám azroke chat, troch. Item. Vlastník je rytier, lol. Koľko chceme rytiera? Tomuto aby sa vyblokoval. To je veľký damage aktuálne. Dáme popy. Mám už až 6 rytierov, nemusím skladať. Nemusím ani skladať chat. Tak by sme chceli ešte nejaké ľadové, hej? To sme nestihli. Vôka, čo sa tam bude diať? Toto by sme mohli dať, nie? Pohoda. Ťažká pohoda. Ťažká pohoda. Chúďa dráčik bol poradený. So 6 rytiermi. To ešte mám naplno. Už mám. OK, GG chat. Kompletka. Kompletka. Možno by to mohlo byť ešte lepšie ako to vaše. Dobre, a Anviniu môžem tam hodiť ešte, no. Uvidíme. Dúfam, že týchto porazím tiež, ale mal by som. Toto je dosť OP. Ale keď to mám takto vylepšené, čet. Ďalšia ukážková hra. Ďalšia ukážková hra, pohoda. Ale Ašku mám dvojkovú. Aj teraz som nakúpil.
Golo. Golo. Jedna špalta, čo je základ. Jedno máte, to je na prvé miesto, prvá zdravka, keď máte jednu špaltu. To je dvakrát, keď ju máte. Tento má len 7 a mám 9, pane Bože. Easy game. Easy game, chat. Dobre, dúfam, že to bola dobrá hra na koniec streamu. Podľa mňa bola jedna z najlepších. Ešte som v živote nemal 4 hviezdičky niečo. V živote. V živote som nemal toto. Ako tento bol dobrý OP. A tento ty kokos, fuj. Ale nakoniec sme to nejako zvládli. Chat 6. No 5 šlachticov som mal, či rytierov, či čo to je. Ďaká. Vesiča som dostal. Ale toto kombo, koľko stopka, odporúčam vyskúšať každému. Toto odporúčam vyskúšať každému. Je to silné ako hovado. No ja si myslím, že dneska stačilo. A vidíme sa zajtra na streme potom. Dobrú noc prajem všetkým, čo to boli. Dúfam, že ste sa bavili, niečo naučili. Mohli by sme byť aktivnejší v tom čete. A vidíme sa potom najbližšie. Pa. Dobrú.